No, takže čaute. Budem hovoriť tak trochu potišie, lebo mám doma rodičov a ešte som takto nenatáčal. No, bola informačka. Tam som povedal, že nebude mesiac videjko. No to sa nestane, vymazal som hru, natočím toto. A zajtra by mala byť 64 GB SD karta. Takže by sa to malo. Keby sa to prerušilo, tak sa nedivte, mám iba 58 MB miesta. No a tak. Toto bude krátke videjko, dám jeden útok, narobím si armu a to bude asi všetko. Lebo fakt mám doma rodičov a je to také blbé. A ja neviem, či hovorím moc potichu, však to uvidím na tom videu. Ak nevíde, tak sa nečudujte, alebo si dajte silnejšie hlas na tablete, telefóne, na notebooku, na hocičom, čo vám ide. No a tak. Takže ideme na to, dáme si nejaký útok. Nájdeme nejakého lepšieho. A ináč šetrím si na tie draky level 2, lebo však na tej TH7 pridali. No super. To je krásne. Se vyperdem až tu. Takto na video taký pekný. No asi dám hudbu do pozadia, ale asi to bude zbytočné, keďže rozprávam tak trochu potichšie. To ich tu naplácam nejako tie draky. Vypustím CCčko. Mám ďalšieho. Ne, tam je klinke stůl. Nevadí, draky ho zabiju. To by nemal byť problém. No a minimálne za také 2 dní čakajte na moje videjko, lebo neviem kedy. No a toto dám asi útok, niečo ukážem a pojem to dať na YouTube. Neviem. A ináč ešte tak, bude asi nový channel, ešte neviem aký. Buď sa premenujem tento, ale asi si ho iba premenujem, takže videa by mali vydávať furt, ale neviem aké. Ja som chcel Mr. Witcher, ale neviem, fakt. Takže ešte sa rozmyslím a zajtra asi nevydám, lebo pôjdem s otcom na brigádu, takže nepôjdem. No a takže tak. Ja vám ho keď tak napíšem do popisu, vidiem tak za 3/4 hoďky, to fakt neviem, 3 minúty. Ja si tu porobím nejakú armu. A bude vychádzať nová séria, volá sa to Mad Dex. A môžete ešte hlasovať v komentároch, ako by som mohol natočiť hru. Ako prvé natočím asi toto, ten Mad Dex, dávam odkaz do popisku, ak sa mi to podarí. No a to je nejaký útok. No 4 pekia na jedno miesto, to sa ani dívať na to nejdem. Nič tu nemám, takže a ešte jedna vec, budem natáčať s iným programom, volá sa to, že Mobizen. Je to lepšie. No ja to asi ukončím, no a dám to do 5 minút, nech máte na čo kúkať.